kabinet Igora Matoviča sa rozkladá sám, odchádza jeden minister za druhým. Čo čaká vládu a parlament? Na pozadí vládnej krízy sa odohráva boj proti covidu. Ako nastaviť ďalšie opatrenia a je čas poľaviť? O tom, čo nás v politickej a covidovej neistote môže čakať, príde diskutovať odchádzajúci minister Richard Sulík a poslanec Richard Raši. Na hrane dnes o 21:40 na Jojke.